Vítajte v Bratislavskej zoo. Vedeli ste, že na Slovensku máme 4 zoologické záhrady? Okrem tej bratislavskej nájdeme zoo aj v Bojniciach, Spišskej Novej Vsi a v Košiciach. Čo myslíte, prečo existujú zoologické záhrady? Zoo nám neslúžia iba na oddych a peknú prechádzku medzi zvieratami, ale priamo pomáhajú rôznym zvieratám v prírode. Chováme tu napríklad živočíchy, ktoré sú vo voľnej prírode ohrozené. To znamená, že ich na svete zostáva len veľmi málo. Zoo týmto zvieratám pomáha a niektoré z nich vracia späť do ich prirodzeného prostredia. Pýtate sa, čo môže mať spoločné Zoo Bratislava a Oravská knižnica? Ak je pre vás naša zoo príliš ďaleko a vy sa chcete dozvedieť viac o zvieratách a ich ochrane, sledujte tento výnimočný projekt Oravskej knižnice. Každý správny malý zoológ totiž začína, ako inak, s dobrou knihou o zvieratách. Chcete vedieť viac o tapíroch, krokodíloch či vlkoch? V Oravskej knižnici nájdete množstvo úžasných kníh o fascinujúcich živočíchoch, ktoré žijú na našej planéte. Máš rád zvieratá? Rád čítaš? Prícini brať. O slonoch, žirafách, zebrách, pandách, opiciach, tuleňoch, krtnačkách, tigroch, hadoch, bocianoch, levoch, medveďoch, vidrách, motýloch, papagájoch. V knižnici máme veľa pekných kníh. Dobrý deň, tak ja som Petra Oravcová, som veterinárny lekár. A môžete sa so mnou stretnúť v Dolnom Kubine, kde sa starám o zdravie vašich zvieratiek. A veľmi sa teším, že môžem spolupracovať na tomto projekte s Oravskou knižnicou. Takže kúpa zvieratka je veľmi dôležité rozhodnutie, ktoré musíme naozaj zvážiť hlavne samozrejme aj s rodičmi, ktorí nám musia dať na to súhlas. Je to dôležité hlavne v tom zmysle, že každé zvieratko, ako vyšiel nový zákon, zviera nie je vec, to znamená, že je to vlastne živá bytosť, ktorá cíti a potrebuje sa, aby sme sa o ňu starali. Čiže nie je to nejaká živá hračka, ktorú potom, keď nás prestane baviť, môžeme vrátiť späť. Zvieratko, pre ktoré sa rozhodneme, bude vlastne súčasťou našej rodiny, čiže náš domáci maznáčik. Tým pádom sa musíme naozaj o ňoho starať. Naštudovať si čo najviac informácií, ktoré sa dajú nájsť. Čiže prečítať si knihy, časopisy, internet a naozaj si pozrieť, čo všetko to dané zvieratko potrebuje. Každé zvieratko papá napríklad niečo iné. Tým, že by sme nejakému zvieratku dali niečo, čo nepapá, môžeme ho v podstate aj mu veľmi ublížiť. Takže treba si naštudovať naozaj, čo papá to zvieratko, čo k nemu všetko potrebujeme. Takže treba rátať s tým, že to zvieratko s nami bude pár rokov. Takže musíme rátať, že vy ako deti sa budete o tie zvieratka starať, čiže každý deň ho budete musieť krmiť, meniť mu čerstvú vodičku, povedzme venčiť, ak sa dá to zvieratko, česať, ak máme dlhosrsté zvieratko alebo aj krátkosrsté zvieratko. Čiže tráviť s ním čas, hrať sa s ním, čo nám zabere naozaj veľa času za deň a musíme si my ten čas pre to zvieratko nájsť. Keď už máme svojho domáceho miláčika, ktorý je už samozrejme náš kamarát, tak nám to prináša veľa benefitov. Či už zo zdravotného hľadiska, zlepšuje nám to imunitu, alebo keď prídeme domov, hladkáme to zvieratko alebo trávime s ním čas, tak tým pádom si uvoľňujeme stres a vylučujú sa nám pocity šťastia a pohody. Jedna vec je rozhodnúť sa pre kúpu zvieratka, druhá vec je starať sa o ňo, ale veľmi dôležitá vec, na ktorú by sme nikdy nemali zabudnúť, je, ako hovorí slávny citát z knižky Malý princ od Exupéryho, sme navždy zodpovední za to, čo sme si skrotili. Na budúce sa porozprávame s mojimi kamarátmi zo záchrannej stanici zo Zázrivej, kde sa dozvieme, čo robiť v prípade, keď nájdeme zranené divoké zvieratko. Nenechajte si uísť náš ďalší diel projektu ZOO. Čaká na vás majestátny lev juhoafrický.